Dobrý deň, volám sa Zuzana Molčanová a vítam vás pri našich webinároch. Na poslednom webinári ste sa od môjho kolegu Jardu Schindlera dozvedeli, ako vytvoriť vlastnú školskú aplikáciu pomocou Power Apps. Nahrávku z tohto webinára, ale aj zo všetkých predchádzajúcich webinárov môžete nájsť na našom blogu. Na dnešnom webinári vám predstavíme život študenta 3. tisícročia. Takým študentom je aj Patrik Hudec, člen programu Microsoft Student Partner a absolvent programu Študentské trénerské centrum Microsoft. Patrik vám predstaví, ako využíva nástroje spoločnosti Microsoft pri svojom štúdiu, ale aj súkromnom živote. Zdravím všetkých na mojom webinári s názvom Nástroje študenta 3. tisícročia a ako už názov napovedá, budeme sa baviť hlavne o tom, ako technológie prenikajú do dennodenného života študentov a ako menia to, ako si študenti spíšu svoje poznámky a ako pracujú na hodinách. Tento webinár je určený teda hlavne študentom, ktorí chcú vyskúšať niečo nové a chcú posunúť najmä to svoje písanie poznámok na novú úroveň, ale takisto aj pre učiteľov a môže to slúžiť ako ukážka toho, ako by to mohlo niekedy, dúfam, že v blízkej budúcnosti vyzerať na hodinách a ako by mohla vyzerať spolupráca medzi študentami a celkovo písanie si tých poznámok na hodinách. Na začiatok by som sa rád predstavil. Moje meno je Patrik Hudec a som momentálne MSP Country Lead pre Slovensko, čo znamená, že mám na starosti komunitu Microsoft Student Partnerov. Microsoft Student Partner program je program primárne pre vysokoškolských študentov a je to taký ďalší stupienok na tej pomyselnej pyramíde, ktorá začína študentským trénerským centrom, ktoré má na starosti Zuzka Molčanová a Jiří Chytil, ktoré je určené teda primárne pre stredoškolských študentov. Som úspešným absolventom tohto programu a môžem ho teda len odporučiť. Ale okrem iného som stále ešte študent v poslednom ročníku na bilingválnom gymnáziu a teda sa stretávam dennodenne s tým písaním si poznámok, ktoré som od začiatku neznášal, ale o tom vám poviem niečo neskôr. Prečo si teda myslím, že by OneNote mal nahradiť písanie si poznámok, alebo ešte lepšie povedané, prečo by digitál mal nahradiť to analogové písanie na papier a písanie perom? Je to, že tie technológie sa naozaj posúvajú neskutočným tempom a už pomaly začínajú prenikať aj do toho vyučovacieho procesu. Myslím si, že práve učitelia, ktorí sledujú tieto webináre, sú tí priekopníci, ktorí posúvajú to vyučovanie, čo sa týka technológií, na novú úroveň. A preniká to teda či už tými interaktívnymi tabulami alebo nejakou prácou aj s tabletmi a počítačmi na hodinách, v čom nám ponúka Microsoft naozaj veľmi dobré služby. A jednou z nich je teda aj OneNote. A myslím si, že keď sa všetky tieto iné oblasti, čo sa týka vzdelávania, posúvajú ďalej, tak by sa malo posunúť aj to písanie poznámok, ktoré sa stáva pomaly niečím archaickým a preto by sme nemali ostať v tom pomyselnom stredoveku a posunúť sa niekde ďalej. Ale všetko to začalo klasickým zošitom a musím k vám byť úprimný, neviem si písať poznámky do zošita. A keď sa to spojilo ešte so všetkými mojimi mimoškolskými aktivitami a tým, že som veľa chýbal na hodinách, tak potom tie zošity vyzerali nejako takto, kde naozaj len veľmi, veľmi malá časť bola tých relevantných poznámok k predmetu a zvyšok tvorili prázdne strany, ktoré vznikali tým, že som vždy naivne myslel, že si tie učiva, ktoré nemám napísané, dopíšem a potom som zase chvíľku bol na hodinách, takže tam mám napísané niečo a tak ďalej a tak ďalej. Potom tam boli samozrejme dvojhárky určené na písomky a pri zošitách sa vám veľmi ľahko stane, že si ich necháte doma a potom si píšete do iných zošitov
poznámky úplne z iných predmetov a je z toho celkom guláš, tak som si myslel, že moje problémy vyrieši CharisBlock, ktorý v teórii by mal fungovať, pretože som potreboval len niečo, kde by som si mohol počas štúdia dokladať poznámky a mať to viac organizované. A to dopadlo ešte väčšou katastrofou, keďže doteraz netuším, čo v tom CharisBlocku mám a mám ho odložený doma a zapadá prachom. A potom som začal rozmýšľať. Mal som doma zariadenie, mal som doma ľahký notebook, ktorý by som si teoreticky mohol nosiť do školy a preto som to vyskúšal. Čo pre mňa v praxi znamenalo vždy si otvoriť Word, napísať si tie poznámky a potom si to uložiť do nejakého priečinka, ktorý niesol názov predmetu, na ktorý som si tie poznámky písal. A až potom som objavil OneNote, ktorý je naozaj aplikácia, ktorá je presne na toto určená. A pre tých, čo ešte nevedia, ako to funguje, tak naozaj si predstavte práve ten CharisBlock, ibaže v digitálnej podobe a všetko je lepšie. Tento notebook bol skvelý a bol to pre mňa taký zlomový bod, kedy som si naozaj uvedomil, že toto je niečo, čomu sa chcem venovať a do čoho chcem investovať svoju energiu, čas a peniaze a kompletne teda prejsť na digitál, čo sa poznámkovania týka. Ibaže to nebolo úplne ideálne zariadenie, keďže dajme tomu, že polovica predmetov je takých, kde ten notebook môžete aktívne využívať, pretože sa skladajú väčšinou len z prepisovania poznámok z prezentácií, ale potom máte predmety, kde naozaj potrebujete ako keby ten ľudský vstup tým perom alebo tým kreslením a tým písaním, ako napríklad matematika alebo biológia, že sa mi veľakrát stávalo, že som si potreboval dokresliť nejaký obrázok do poznámok biológii a vtedy to nebolo úplne ideálne. Tak som sa rozhodol dokúpiť ďalšie zariadenie a tým je tablet s aktívnym perom. A postupom času sa z toho tabletu stalo práve moje primárne zariadenie, čo sa písania poznámok týka. A naozaj som to dokázal spraviť alebo adaptovať natoľko, že som začal nosiť jedine toto zariadenie do školy a maximálne nejaké pero hodil do tašky, ktoré som potom používal na písomkách a to je naozaj celé. Ak vás tento príbeh zaujal a hovoríte si, že by ste to naozaj chceli vyskúšať a máte možno rovnaký problém, aký som mal na začiatku ja, tak v tejto časti práve viacej priblížim celý ten proces toho, ako začať, aké zariadenie si vybrať, aký software, operačný systém používať a čo je v konečnom dôsledku úplne najlepšie na písanie poznámok a na celkové digitalizovanie tejto časti vyučovacieho procesu. Rozdelil som to na dve časti, a to teda tá hardverová časť, pretože potrebujete nejaké zariadenie, a potom tá softverová časť, čo sa týka toho, že akú verziu OneNote vybrať, alebo aký operačný systém na toto zariadenie používať. Hneď na začiatok teda upozorním, že pokiaľ už nemáte zariadenie, na ktorom máte, ktoré podporuje aktívny stylus, pravdepodobne budete musieť investovať nejaké peniaze. A väčšinou sa bavíme v radoch stovkách eur, čiže je to tiež faktor, ktorý dokáže zavážiť. Čo sa týka hardvéru, máme tri typy zariadení, na ktorých funguje OneNote, a tým sú teda mobilné telefóny a tablety, takže skupina mobilných zariadení, a potom máme klasické notebooky, ultrabooky a rôzne konvertibilné a two-in-one zariadenia. Každé má samozrejme svoje výhody, nevýhody. Čo rozhodne neodporúčam je kupovať si mobilný telefón čisto na písanie poznámok, pretože ten displej je jednoducho príliš malý a celý ten, neviem si to vživo predstaviť. Čo nás teda necháva len s dvomi typmi zariadení, a to sú teda tablety alebo ultrabooky a notebooky. A pre mňa na tento účel jednoznačne vyhrávajú tablety, a to hneď z viacerých hľadísk. Prvým je samozrejme väčšia portabilita, tie zariadenia sú menšie, majú lepšiu výdrž batérie a celkovo tá veľkosť displeja je ideálnejšia ako pri notebookoch, keďže na písanie poznámok je z mojej skúsenosti najlepší zhruba ten 9,7 palcový displej až 11 palcový displej. Všetko menšie alebo väčšie už bude spôsobovať nejaké problémy, kdežto naozaj tá ideálna veľkosť je zhruba tej A4, čo sa blíži tomu 11-palcovému displeju. Všetko záleží od výrobcu, od pomeru strán a tak ďalej,
Ale všetko väčšie, keď už máte nejaký 12-palcový displej, čo sa tých notebookov týka, alebo 13-palcový, už to začína byť príliš veľké, čo sa odrazí jednak aj na hmotnosti, aj výdrži batérie a už to nie je až také praktické. Samozrejme, všetko záleží od vašeho typu používania, keďže ja z mojej vlastnej skúsenosti som niečo takéto kupoval ako sekundárne zariadenie, ktoré by som primárne používal iba na písanie poznámok a potom nejaké jednoduché browsovanie po webe a konzumovanie médií. Ale pokiaľ ste úplne na tej druhej strane, že potrebujete primárne zariadenie, tak až v tom prípade by som sa orientoval na notebooky alebo respektíve tie konvertibilné zariadenia, ktoré si môžete preklopiť a používať ich ako tablet. Dá sa to. Poznám aj ľudí, ktorí to takto používajú a rozhodne niečo aj stratíte, ale na druhej strane budete mať primárne zariadenie a nepotrebujete nič viac k tomu. Keď už máte vyriešené hardwareové zariadenie, ostáva nám už len vyriešiť operačný systém a software, kde máme opäť tri možnosti a tými možnosťami sú operačný systém Android, iOS a takisto klasický Windows 10. Android a iOS dám do jednej skupiny, teda tých mobilných operačných systémov, ktoré sú v tom základe veľmi podobné a hlavne čo sa týka OneNote, tie aplikácie sú na nich identické, čiže jedno, ktoré z týchto dvoch zariadení si vyberiete. Najväčší teda rozdiel je v tom, že Windows 10 je plný desktopový operačný systém, to znamená, že vám naozaj dokáže nahradiť počítač, kdežto tieto mobilné operačné systémy aj z mojej vlastnej skúsenosti to až tak nedokážu, kde ja viem z pravidla 90% úloh zvládnuť už aj na tom tablete, ale stále je tých 10% úloh, medzi ktorými je napríklad prenos nejakých súborov alebo celková organizácia a takisto nejaké náročnejšie úlohy, ktoré sa jednoducho lepšie robia na tom notebooku alebo počítači a na to budete potrebovať počítač. Preto by som neodporúčal kupovať zariadenie s operačným systémom Android alebo iOS ako úplne to primárne zariadenie, pokiaľ ho nepoužívate jedine na prehliadanie webu a videí a to písanie poznámok. Pokiaľ robíte čokoľvek náročnejšie, tak už budete potrebovať minimálne nejaký notebook a potom zariadenie, ktoré budete používať na to písanie poznámok. Každý z týchto operačných systémov má samozrejme svoje výhody, nevýhody. Veľa záleží aj o preferencii, o ďalších zariadeniach, ktoré používate, o vašom telefóne a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka tých hardwareových riešení, tak výhoda Androidu je to, že máte naozaj veľké množstvo zariadení, z ktorých si môžete vyberať a s tým prichádzajú samozrejme aj nejaké problémy, keďže to potrebujete o mnoho väčší taký rešerš, potrebujete si pozrieť tie zariadenia a úprimne nie som až tak zbehlý, aby som mohol odporučiť nejaké jedno, ktoré si myslím, že je najlepšie. Ale samozrejme dávajte si hlavne pozor na výkon toho zariadenia, keďže pri Androide sú aj zariadenia z nižšej triedy, aj zariadenia z vyššej triedy, aby vám to zariadenie jednoducho vydržalo nejaké 3-4 roky bez problémov. Potom veľmi dôležité je kvalita zadnej kamery, keďže to budete používať aj na to fotenie dokumentov. Samozrejme, vždy sa to dá nejako obísť, že si môžete napríklad dokumenty odfotiť s telefónom a potom si to na to zariadenie poslať, ale podľa môjho názoru to nie je až tak ideálne, keďže si myslím, že najlepšie to, aby sa to čo najviac priblížilo tomu papieru alebo najviac priblížilo tomu ideálnemu používateľskému zážitku, tak by si to všetko mali vedieť spraviť z jedného zariadenia. No a samozrejme, tá veľkosť displeja ostáva tých 9,7 až 11 palcov a čím lepšie rozlíšenie, tak tým lepšie a tým krajšie to bude vyzerať a tým viac sa to bude podobať tomu papieru. Čo sa týka iOS zariadení, tam je tá ponuka okresanejšia, keďže ste limitovaní len na zariadenia od spoločnosti Apple, čo zase prináša aj veľké výhody, aj niektoré nevýhody. Veľká výhoda je tam, že čím menej zariadení, tým lepšie viete ten systém optimalizovať, čiže si dovolím tvrdiť, že tieto zariadenia sú naozaj najviac pripravené do budúcnosti. Tá podpora je tam z pravidla 5-6 rokov, čo znamená, že naozaj pokiaľ si ten tablet kúpite dneska ako prvák,
tak vám to rozhodne vydrží celú strednú školu a môžete s tým fungovať ďalej. Tam asi najideálnejšie riešenie pre študentov je práve Apple iPad 2018, ktorý vyšiel niekedy v marci minulého roka, s tým, že je to zariadenie, ktoré je cielené práve na študentov. Podporuje aktívny stylus Apple Pencil, celé to užívateľské prostredie je naozaj prispôsobené na používanie dotykom a všetko funguje. Toto zariadenie som používal pol roka a naozaj som s ním nemal absolútne žiadny problém. Samozrejme, pri týchto zariadeniach narazíte na nejaké problémy, na nejaké prekážky alebo limitácie od toho operačného systému, ale s tým treba počítať a tými skúsenosťami ich viete obísť, buď cez nejaké aplikácie, alebo jednoducho sa naučiť s tým pracovať. Je to trošku odlišné od toho Windowsu. A ďalšie riešenie je, pokiaľ teda potrebujete ten tablet aj ako primárne zariadenie, je operačný systém Windows 10, kde naozaj tie tablety sú v podstate Windowsové počítače, iba že k ním nemáte hneď klávesnicu, ale väčšinou si ju dokupujete. A tam najlepšie zariadenia sú naozaj od spoločnosti Microsoft, ktorý vydal len prednedávnom Microsoft Surface Go, ktorý je priamou konkurenciou iPadu. A tá cena je tam veľmi podobná, záleží od krajiny, kde ju kupujete, dá sa oficiálne zohnať na Slovensku, tá cena je tam trochu vyššia. Môžete si k nemu dokúpiť klávesnicu s touchpadom, čím sa ten tablet naozaj stáva plne funkčným notebookom a môžete na ňom spraviť úplne všetko. Ale pokiaľ teda potrebujete to zariadenie ako primárne, tak by som odporúčal skôr jeho väčšieho brata Microsoft Surface Pro, ktorý je o niekoľko stoviek drahší, ale zase ponúka o mnoho, mnoho vyšší výkon, ktorý je na úrovni bežných notebookov alebo počítačov. Čo sa týka verzií OneNote, tak pri mobilných zariadeniach je to naozaj jednoduché, keďže máme len dve aplikácie, a to jednu pre Android a jednu pre iOS. Tieto aplikácie sú identické, čiže ponúkajú úplne rovnaké funkcie, je naozaj jedno, ktoré zariadenie si vyberiete, a čo sa týka toho OneNote, tak naozaj nebudete mať žiadne nevýhody. Jediné, na čom OneNote pre mobilné zariadenia stráca, tak sú niektoré funkcie práve z operačného systému Windows 10, kde máme momentálne dve verzie aplikácie OneNote. Jedna je tá klasická desktopová, ktorá najnovšia je v balíku Office 2016 a takisto je to aj posledná verzia tejto aplikácie, pretože Microsoft vydal ďalšiu aplikáciu OneNote, ktorú si môžete stiahnuť z Microsoft Store, ktorá bude práve tá primárna aplikácia OneNote pre desktopové počítače a pre notebooky. A je to aplikácia, ktorá má naozaj veľmi podobné používateľské prostredie ako tie mobilné zariadenia, čiže je to viac prispôsobené na ten dotyk a na ten v podstate na ten vstup toho dotykového pera, kdežto tá verzia z Office 2016 je viac tak desktopovo zameraná, čiže na prácu s myškou a na to písanie s klávesnicou. Myslím si, že toto bolo naozaj dosť teórie a chcel by som vám teraz ukázať, ako prakticky využívať aplikáciu OneNote v kombinácii s nejakým zariadením a ako v praxi vyzerá to písanie poznámok a čo sa tým mení a čo musí, ako sa mení celkovo tá spolupráca a posielanie poznámok medzi žiakmi. Takže poďme na to. Aplikáciu budem demovať na zariadení Apple iPad Pro 2018 v 11,5 verzii, ktoré momentálne používam na svoje písanie poznámok. Keď si otvoríme aplikáciu OneNote, tak nás privíta takéto prostredie, ktoré je ladené do fialovej farby a od začiatku môžeme vidieť, že sa naozaj veľmi podobá to prostredie práve tomu spomínanému Charisbloku, ibaže v digitálnom prostredí. Úplne na ľavej strane môžem vidieť svoje poznámkové zošity, kde si ich naozaj môžem vytvárať neobmedzený počet, zadať si názov, vybrať nejakú farbu a tak ďalej. Vybrám si takisto umiestnenie a tým, že je to všetko uložené v cloude, tak prichádza ďalšia veľmi skvelá funkcia a to je synchronizácia medzi všetkými zariadeniami, na ktorých som prihlásený pod svojím účtom. Keď si vytvorím poznámkový zošit, dostávam sa do ďalšej časti a to sú tie rôzne sekcie a to sú práve tie
odrážky, ktoré mám v tom charizbloku na rôzne predmety. Samozrejme, takisto si ich môžem vytvárať koľkokoľvek chcem. Môžem si ich označiť rôznymi farbami, napísať si názov toho predmetu. A keď si otvorím túto časť, keď si otvorím hociakú tú záložku, tak tam už práve budú tie moje učiva a takzvané tie strany, ktoré sa tu dajú vytvárať. Keď si vytvorím novú stranu, hneď sa dostanem k zadaniu nadpisu, kde ja som to riešil, takže pokiaľ som nemal nejakú danú tému tej hodiny, tak som si tam vždy dal dátum, ktorý sa tu dá jednoducho pridať. A tým pádom sa môžeme posunúť priamo. Privítam ma teda takáto klasická, úplne klasická biela strana. Veľmi zaujímavá vec je, že tá strana v podstate môže ísť do nekonečna tým, ako ja budem písať, tak sa mi vždy to používateľské prostredie alebo respektíve tá strana bude predlžovať a pridávať sa mi tam ďalší priestor. Takže naozaj nie som obmedzený ničím. Teraz mám základné dve možnosti vstupu, a to je klasický písaný text a potom samozrejme kreslenie dotykovým perom. Písať môžem buď klávesnicou, ktorá je softwarová v systéme, alebo hociaká bluetoothová klávesnica už dnes bude fungovať s každým tabletom a v tom prípade môžem písať aj cez hardwareovú klávesnicu, čím dostanete samozrejme ďalšiu funkcionalitu, a to sú klávesové skratky, kde sa naozaj ten používateľský zážitok a produktivita o mnoho zvýši, kde tie písané poznámky vyzerajú klasicky nejako takto, kde naozaj mám všetky možnosti toho štýlovania, kde si viem samozrejme zmeniť typ písma, zmeniť jeho veľkosť, klasika, tučné písmo, kurziva, počiarknutie a tak ďalej. Viem si pekne robiť zoznamy, ktoré môžu byť viacúrovňové a tým pádom si nejako oddeliť ten text a robiť si rôzne tie body. Ďalšia teda možnosť sú rôznych tých štýlov na nadpisy a takisto sa tu dajú pridávať aj rôzne značky, ktoré videl som, ako to ľudia používajú naozaj ako OneNote používajú ako celkové riešenie, či už to-do listov alebo neviem, nejakých nákupných zoznamov a tak ďalej. A naozaj to funguje, akože ja to primárne používam len na poznámky, ale fantázii sa naozaj medzi nekladú. No a potom máme práve ten písaný vstup, kde vstupuje do hry to aktívne pero, ktoré je naozaj presné, a keby som si vybral čokoľvek, tak naozaj môžete vidieť, že viem byť veľmi, veľmi presný. Čo sa týka pier, tak máme v podstate na výber v týchto verziách pre mobilné operačné systémy len dve, a to je klasické pero, kde si môžem vybrať jeho hrúbku, kde si môžem vybrať jeho farbu. Pokiaľ by vám nestačili tieto, ktoré sú tu, tak si viete v podstate navoliť vlastnú v tejto škále. Ďalšia skvelá vec je, že aplikácia OneNote podporuje takisto aj prítlak, čiže ja keď pritlačím viac menej, tak mi to dá hrubšiu alebo respektíve tenšiu farbu. No a potom máme zvýrazňovače, ktoré takisto si viem rôzne nastaviť ich hrúbku a viem si teda zvýrazňovať nejaké podstatné informácie z tých poznámok. Čo sa týka toho základného nastavenia papiera, tak veľmi dobrá vec je práve štýl papiera, kde jednoducho si viem nastaviť, či chcem ten zošit mať prázdny, biely, alebo ho chcem mať s linajkami, alebo štvorčekový, kde mám tri možnosti, alebo respektíve tri veľkosti tých linek a takisto tri veľkosti tých mriežok, a viem si to nastaviť podľa predmetu, ktorý si to vyžaduje. Čiže na matike pravdepodobne budem chcieť mať štvorčekový papier a takisto na klasických predmetoch, ako je slovenčina alebo iné jazyky, tak tam by som si dal linejkový papier. Veľmi dobrá funkcia, čo sa týka kreslenia, je písanie rukou na tvar alebo písanie perom na tvar, kde ja keď nakreslím štvorec, tak mi to automaticky dá štvorec. Keď nakreslím trojuholník,
tak mi to spraví pekný trojuholník, tým pádom na matematike viem riešiť nejakú geometriu, uhly a tak ďalej. Veľmi dobré použitie OneNote je aj na myšlienkové mapy, kde je naozaj užitočnou funkciou lasso, kde si ja môžem označiť hociaký text, ktorý som nakreslil a môžem s ním potom voľne pohybovať po tomto pracovnom prostredí alebo po tejto strane. Môžem ho rôzne zväčšovať, zmenšovať, kde vždy ten text bude vyzerať dobre, pretože sa to prepočítava matematicky, čiže je to vektorové. A tým pádom sa tie mapy naozaj jednoducho tvoria, keďže nemusím riešiť, či mi to vyjde, či mi to vydá, ako by som to riešil na papieri, ale jednoducho si to napíšem hoci kde mimo a potom si to v podstate len označím, presuniem, môžem si tu spraviť viac miesta a môžem si to trošku zmenšiť a naozaj si to zorganizujem, ako len budem chcieť. Pokiaľ by ste na predmetoch dostávali e-mailom napríklad PDF súbory PDF súbory vašich poznámok alebo respektíve toho učiva, ja som to takto mal minulý rok na občianskej náuke, kde nám vždy každý týždeň profesorka poslala PDF súbor našich poznámok. Ja som si ten PDF súbor nahral do OneNote, kde sa dá vlastne vložiť PDF výtlačok, čo znamená, že mi celé to PDF-ko dá ako keby do jednej tej strany OneNote a ja potom vlastne môžem len zobrať zvýrazňovač a môžem si zvýrazniť všetky podstatné informácie v tom dokumente. Toto isté sa dá spraviť napríklad aj s PowerPointovými prezentáciami, na čo ale budete potrebovať otvoriť si tú PowerPointovú prezentáciu a potom si ju následne vyexportovať ako PDF súbor a následne si ju nahrať do OneNote, kde sa potom dajú naozaj veľmi, veľmi pekne vypracovávať nejaké, povedzme, silaby na písomky a tak ďalej, kde si ja vždy vložím v podstate obrázok z tej prezentácie, nemusím to prepisovať a nemusím to už riešiť. Čo sa týka ďalších možností vstupu, viem samozrejme vkladať tabulky, obrázky alebo odfotiť rôzny dokument, kde je priamo vo OneNote nástroj na fotenie, ktorý si môžeme teraz ukázať. Fotoaparát. Viem si zvoliť napravo, či idem fotiť dokument, tabulu alebo klasickú fotografiu a tým potom budú tie výsledky iné. Takisto vidíte tú fialovú čiaru, ktorá je okolo toho dokumentu a keď stlačím a odfotím, tak mi to automaticky ten dokument oreže na tie požadované rozmery. Takisto tu viem s ním ešte ďalej pracovať, pokiaľ by náhodou neoznačilo ten dokument správne, tak si to tu viem ešte donastavovať. Takisto ho viem otáčať a takisto si viem zvoliť, či teda fotím tú tabuľu následne, alebo dokument, alebo klasickú fotografiu. Môžeme si ukázať, čo to s tým spraví, keď to označím ako tabuľu. Vidíte, že je nejako trošku belší ten dokument, že je to trošku osvetlené, aby to bolo viac čitateľné. Následne si ho tam pridám a už potom s ním viem pracovať, viem ho rôzne zväčšovať, presúvať si ho, kde len chcem a takisto viem do neho písovať veci a takisto zvýrazňovať. Ja som toto používal napríklad aj na hodinách angličtiny, kde sme nemali sme dovolené v podstate vpisovať do kníh, ale ja som si vždy vlastne tú knihu len odfotil a potom som dopisoval priamo do tej fotky. Takisto niektoré učebnice si viete nájsť na internete ako PDF-ka, takže si ich môžete stiahnuť a potom písať priamo do nich, čiže si nemusíte nosiť ani vaše knihy. Ďalšia neskutočne dobrá funkcia, ktorá je hlavne, keď máte niekoho, kto si tiež píše tieto poznámky, ako som ja presvedčil svoju spolužiačku, ktorá si následne tiež začala nosiť iPad do školy a písať si do toho poznámky, je to, že si môžete zdieľať rôzne OneNote-ové zošity. To sa robí veľmi jednoducho, pozvete si ľudí do poznámkového bloku cez e-mail, môžete si tam nastaviť, či ten daný človek môže upravovať dokument, teda ten váš poznámkový zošit, alebo len ho prezerať. Čo znamená v praxi, že si môže zobrať nejakú stranu, pozrieť si, či tam máte nejaké poznámky
a potom si tú stranu jednoducho skopírovať do svojho poznámkového zošita. Čo je veľmi super funkcia, pretože keď som ja nebol v škole napríklad, alebo ona nebola v škole, tak si len pozrela, aké poznámky pribudli mne na konci dňa a skopírovala si všetko, čo potrebovala do svojho poznámkového zošitu. Čiže ak vidíte, ako tá spolupráca medzi študentami je naozaj iná a naozaj sa to celé celkom zásadne mení. A takisto, čo sa týka ostatných študentov, ktorí OneNote nepoužívajú, tak sa stala taká zaujímavá vec, že so mňa ako z človeka, ktorý si vždy pýtal tie poznámky, sa stal ten človek, od ktorého si všetci začali pýtať poznámky, lebo videli, ako sú tie poznámky štrukturované a ako sú jednoducho farebne odlíšené, a potom si od vás začnú tie poznámky samozrejme pýtať. Tým pádom sa dá každá strana vyexportovať do súboru PDF, ktorý môžete následne zdieľať, či už cez OneDrive, alebo to poslať e-mailom. A to by bolo z tých základných funkcií naozaj všetko. OneNote je komplexný program, ktorého všetky funkcie sa len veľmi ťažko dajú vtesnať do jedného polhodinového webináru, a preto odporúčam, aby ste si to vyskúšali sami na vlastnej koži. Či už je toto cross-platformové alebo medziplatformové zdieľanie a synchronizovanie vášho poznámkového zošitu, čo znamená, že pokiaľ si ja niečo napíšem na tablete, tak si to do pár sekúnd viem otvoriť na telefóne a tak nemusím ráno vo vlaku vyberať tablet alebo notebook a jednoducho si poznámky preskrolujem mobile a prečítam si ich. Alebo ďalšie rôzne funkcie. Najlepšie je, keď si to naozaj vyskúšate sami. A pokiaľ máte doma počítač alebo notebook s operačným systémom Windows 10, s veľkou pravdepodobnosťou máte OneNote už predinštalovaný vo vašom počítači, alebo si ho môžete zadarmo stiahnuť z Microsoft Store. A poskúšajte si, ako sa tá aplikácia správa, aké všetky funkcie tam máte, a rozhodnite sa sami. Ja by som bol veľmi rád, pokiaľ by som niekoho inšpiroval týmto webinárom a chcel by si takto začať písať poznámky a digitalizovať celý v podstate svoj poznámkový proces. Ešte predtým, ako sa ale budete hrnúť do toho a kupovať si zariadenia, zistite si u vašich profesorov, či sú s tým naozaj v pohode. Ja som mal to šťastie, že každý jeden profesor mi na svojej hodine dovolil používať takéto zariadenie, ale nie všetci samozrejme s tým môžu byť v pohode. Nie všetci napríklad dovolia fotiť si to, čo píšu na tabulu alebo prezentácie, a je to samozrejme o tej individuálnej dohode, ale ja si myslím, že sa to nejako dá dohodnúť a zvládnuť. No a pokiaľ ste profesor alebo učiteľ, tak dovolte vašim žiakom, aby si používali na hodinách takéto zariadenia, lebo iba od vás môže ísť tá zmena, a kto vie, možno potom o pár rokov naozaj uvidíme v triedach na miesto zošitov tablety a môžeme teda písaným poznámkam, perom a papierom dať naozaj s Bohom. Ale to je všetko len otázka budúcnosti a mne neostáva nič iné, len vám poďakovať za pozornosť na tomto webinári. V prípade akýchkoľvek otázok ma neváhajte kontaktovať na e-mailovej adrese, ktorú vidíte, a niekedy pri ďalšom webinári sa snáď uvidíme. Ďakujem Patrikovi za jeho zaujímavé ukážky, ako využíva mladý človek Microsoft nástroje v škole, ale aj súkromí. Ak vás táto téma zaujala a máte ďalšie otázky na objasnenie alebo do vysvetlenie, pridajte sa do našej facebookovej skupiny s názvom Učíme s technológiami, kde vám poradíme nielen my, ale aj ostatní učitelia. Ďalší webinár si pre vás pripravila pani riaditeľka Jarka Srničková zo základnej školy v Korni, ktorá je našou Microsoft spolupracujúcou školou. Predstaví vám, ako využíva nástroje Office 365 v riadení školy. V marci bude prebiehať ďalšia konzultačná hodina naživo, kde môžete so všetkými prezentujúcimi v mesiaci február konzultovať svoje skúsenosti. Tešíme sa na vás. V prípade akýchkoľvek otázok nás kontaktujte na našej e-mailovej adrese
A pre ďalšie novinky nás sledujte na našej facebookovej stránke. Ďakujeme za pozornosť.